Ingram rýchle otočí a proste 5 relaxuje. No i... Ja idem? Mhm. Sorry. Kvalitné. Když mu stále v petách. Dve jednotky. Zlakúba. Výborné. Toto je výborné. Hm. Môže si dať pekný otočík na Sydney. Hm, alebo na ňu. Neviem, či poviem na Sydney, no ale... Whatever. Aha. Otočíky. Kubo, nechceš tam vstúpiť? Túžim potom celým svojim srdcom. Koľko? Ešte, že tak. Ale, aj, aj, aj. Počkej, on už má zase druhú vlnu. Mhm. Uvoľne, ide sa obetovať predtým? Ešte nie. Tam dinerím. To čo berne? Alebo monopol. Potrebujeme chytať peniaze, Petri, čo najskôr. Ty máš nejaké mesto? A má, ty kokso, to je had. Tam sú už dve nepríjemné polička pre teba. Mhm. Aspoň to bude rýchla hra, pohoda. Teraz stopíš na Paríž. Super. A tak by som stúpil na Paríž, tak by som dal bankrupt, mal by som to piči. Rako, kde sa tak ponáhaš? Robkať. Čo ideš robiť? Tvoju mamku, Petrik. Pozdrav. Tam niekto asi není. Pekne. Idem? Mhm, už dávno. Co ti riešim dôležité veci? Je fos, no ponad... Á, Petrik, ideš. A tak budú peniaze, zarobil som na tom. Nezarobil sa tom nič. Šára zarobil, si mi platil 100 tisíc. Jaj, do piče. Nie je šanca, to bude isto niečo zlé. No jasné. Ale... Myslím na to, že ja mám len dva pozemky. A vlastne ty máš to Seville, ja tam nič. Dobre, keď to nechceš, keď to nechceš, Petri, keď to nechceš, v pohode. Hej, v pohode, nechaj to mnoho. Ty si mi dal Seville? Mhm. Muzel som. Ty si šéf? Nik. Pamätaj na mňa. A sa ako pomôcť na Peking. Wow. Vlajka. Vlajka? Mhm.
Chlapci, v Nemecku som počul, že je popiči. Kde? Ne, tiež to nezná. Kde? V Nemecku. Prečo? Čo sa nastalo? To je debil, ten PT. Platia sa tam veľké ceny. Ja takto, ako monopol, ja si myslím, že si znižia na čas skoro, no. Pomeniu. Aj, vie, ako stane. Na vlajočku moju. Vlajkári. Vlajka, nech je. Ale nie. Pališ. Nice. Ale nie. Tu máš. Kúpte nebude sa, neodkúpim sa. Ah. Isto. Nice. To je totálny retard, ten PT. To je hát. Čo som s tým mal robiť? Nehaj to tak. No poďme, ja chcem ním. Ale nie. Nechcem venice. Tak ja mám to moje? Co mať nie? Hát. Ty koks, vedia, dostupám všetko. Veď môžeš byť rád, teraz tam bolo ešte 600 000 nedávno. To je true. Bo menu work, nech to. Však ja nech kubo, všimaj koľko máš peniazy na druhú stranu. Ja idem z dlhodobého hľadiska na osaku. Si ten New York ste skákali k Chibber, ste skákali kvalitne, ale... Aj. No, sme... Nemohli ste... Nemohol mi to prísť. A tak teraz nie si rád, že som utíny. Ten hábor. Nie som rád, to stále. Nie? Nie. Škoda. Aj tak by som na to mal. Ja to asi banko toto ja musím riešiť iné veci teraz. No. Tak si to užite, čo ste. Čau. Aj keď vlastne môžem sa sami rozprávať. A to čo riešiš, školu tiež? A teraz sa ťažké tak, kde získam monopoly, keď tak na to bol. To je pravda. Ale iba pre mňa, nie pre teba. Lebo tebe stačí kúpiť Tokio, Lyon, Sevillu, Las Vegas. Mhm. Las Vegas. Len je tu bloker, takzvaný. Nebude sa. Bude horší. Chápeš? Bude horší. A teraz Hamburg. To si kedy si mal. Boli také časy, Petrík. Boli také časy. Nie. Áno. Ale áno. 2,1 to je dosť. Nie. To je taká bolesť. Skvelý pocit. Čo? Zdochni v pekle, Peter. Nice.
Co to chuj, kurwa, w pytel? Czy tu możesz odkupić? Ale ja to nie chcę sprawiać, bo by się ma peniarze. Nie, ciężko z ciebie. Nie, ale już nie mam pieniędzy teraz. Chciałbym płacić, a później predać. Więc to by się mało. Nie. To je łącz. Ja som vedel, že Milan ma vždycky podrží v ťažkých časoch. Ešte, že nemáš najlepšie, lebo by ma šváclo. Ale ty by si mohol zdosiť, my tiež. Nie. Ale áno. Rezorty sa nekonajú. Čo si mal jeden Petri, čo špekuluješ? Už mi chýbali len 3 dory. Je to tam, je to v teraz pohodičke. Je, GG, boys. Je to v pohodičke, je to S. Ako to vyzerá s vami? Že sa preriedí mapa teraz. Ale teoreticky Londýn a Sydney by si si mal nehať, nie? Tu prežiješ. Vlastne ty máš len 36 zista, tak to ide preč všetko. To ide preč všetko. Takže náhada ideme, Petrik, hej? A čo mám robiť? Že si mohol hrať Sydney a hrať na jedno miesto. Však hrám na Las Vegas. Však ale na Sydney by si mal aspoň tak 400 tisíc, možno aj 500. Trblietky. A tu domek, len tak, lebo mám. Na to. To vážne. A to není dobré pre mňa. No to není pre teba dobré vôbec. Ale keď skočím na Vegas, tak to pre teba bude dobré. Ale čo to 270 tisíc? Chápeš? Chápeš? Však to môžeš odkúpiť a máš monopol. To by som ti dal strašne veľa peňazí, Petrik, a na to sa necítim ešte. Prečo? Dobre, vedete, čo ste? Čau, Petr, či oni, Frislo. Ja mám toľko rozrobených monopolí, ale ani jedné nemám dokončené. To by je celkom problém. No, monopol číslo 1. Čo by to nejaký earthquake? Či? Had, proste čistý had. No jasné, Londýn je späť. Čo ty tu máš na mysli, Petrik? Čo ty tu zamýšľaš? Platiť si na New Yorku. Niečo dobré, prosím. Wow, super. Školko! Však máš polku mapy. Čo si čakal? Čakal som tak max 500, kurva. Nie do piče, milión. 600 tisíc si platil, nie milión. Bolo to proste veľa, Petrik. Isto nie. Majster Blocker. Však ale vedieť, tak máš to Kio Leon. Á, hotelíky, hej. Aha. Sa to rozbíja finančne. Ty mi na tú najhlasnejšiu proste vstúpiš. No. Tepil, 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 tepil. Ty im proste len robíš zle. Nerobím ti zle. Ja tak musím si to odkupovať. Nemusíš. Ja mám ťa nechať doriť. Máš hrať na výhru, Petrík. Nie na žebráka. Však ale... Ako ak vyhráš si na Monopoly, tak potom ako vám vyhrať? Ako môžem vyhrať na Monopoly, Petrík, keď tam nestúpam? Nice. GG. No, predaj mi tie blokerské mesta všetky a zase si nehaj Vegas. Na potkána najväčšieho. Nemôžem, nevidie mi to.
Dobre. Tebe všade, skoro na celej mape, stačí jeden pozemok ku monopolu. No, GG. To ešte uhráš, GG well played. Ešte uhráš, Petrík. To ešte uhrám, hej. A ako? A kto to vyhrám, tak som najväčší šťastko v histórii tejto hry. To sa isto nedá vyhrať. Necháme sa prekvapiť. Ešte aj rezort, ty máš skoro 4. Ja mám rozbehnutú celú mapu. Šanca, poďme. Haha. To je ako halus, no. Začínaš dobre, Petrík. Začínaš veľmi dobre. A stúp tam. 226 je dosť. Ale mne sa Rím páči viac. Monopoly? Ďalšie? Normálne raz, dva, tri. Všade. Na ale celé ja môžem normálne všetky typy Monopoly ho nechytiť, Petrík. Všetky. Ne. Nie som ti stúp. Však som si dobre obišiel. Mohol som aj na Sydney ísť. Mohol, ale nešiel si. Ale prečo? Lebo ešte to nebol domček. Šanca. Je opponent City. To nie je to nie je sranda. Ja by som ti to ani nedal, Petri, keby sa to dalo. Normálne by som ti nedal tú šancu. To je pičo, to fakt. Oj, bože. Ty, keď máš tento pozemok, tak ty reálne na každom jednom ti stačí jeden pozemok. No, tomu ver. To je veriti. To som ešte nevidel toto. No ani ja. I keď pri tebe sa nedivím. Debil. Ty máš také šťastie v tejto hre, ja to nechápem. V ničom inom nemáš také šťastie, ja neviem, CS-ku alebo v čom, ale v tom to neskutočne. Mal by si ísť na only Hellcase. Nech mi to zlepšená, ale no, nech vidím, to, že nemáš toľko šťastie. Isto nie. Isto nie, kamarát. GG, Petrik. Či ešte? To aj tu môžem dať linku. Že by? A na tom live. Nemám čo strániť. Nie, ja na to nemám peniaz. Lebo som už chcel vyhrať s Lyonom a som to nedomyslel. Čo ja, ty si šéf, Peter? Keby sa mal peniaze. Nie, nemám ani kúpovať ten hotel. Ty si žič. Dobre. Ten debil, chápeš? Ten debil. Ja len dúfam, že stúpiš na Sevillu. Že sa dožijem toho. Šanca. Niečo dobré. Nie. Počúvaj ma, toto je halus. Toto 10 minút dozadu bola vyhratá hra a furt ešte hráme. Takže... To si ani nerob srandu. To je taková halu. To je ako riadne. Môžeš predávať tie svoje vlajočky, Petrík. Počkaj, to všetky? Ja počkaj, ja mám riadny plán. Ty kokso, to sa mi prestáva páčiť. Ty kokso. Teraz si to mňa srandu robí. Fakt to je vysvek do ksichtu toto. No ale nula.
Pohodička. Nie, nechcem ísť za cyklus, ja chcem ísť všade inde. Nie! Tam už máš hotel. Petrik, ty skoč na nejakú dobrú sumu, nech to už ukončíme, noni, na Madrid. Máš 30. Ale nekúpim to, hej? Dobre, GG, konečne. Ale dobre, to bolo. Ty kokso, ty sa držal jak kurva kliešť. Jak kurva kliešť. Že ako veľa šťastia v práci. Mhm, dík. Čau. Čau.